Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel pod série Kodiri slovensky. Venujeme sa tu tréningu, som v časti pokročilý programátor v kapitole objekty level číslo 4. Mojou úlohou je urobiť to, aby táto funkcia na svojom výstupe vrátila počet trofejí, ktorý získal daný tenista. Takže ako parameter môžeme použiť slovo tenista. A vrátime ten výsledok. Musíme sa dostať k týmto číslam. Tým sa dostaneme tak, že použijeme operátor bodka tenista.report. A chceme sa dostať ku hodnotám tohto objektu. Tak použijeme metódu globálneho objektu objekt bodka hodnoty. A mali by sme mať tieto čísla v poli. Vyskúšame si to. 6, 1, 8, 5. Naozaj to tak je. A tento Robert má 4 nuly. Môžeme si to upraviť tak, ako to mám rád, bodky pod sebou. Takže máme pole čísel. Teraz tie čísla musíme sčítať. Na to použijem metódu reduce. A skúsime najskôr tú klasiku callback, šípkovú funkciu a množinovú zátvorku. Vrátime číslo, počet trofejí získaných. Tak defaultná hodnota, úvodná inicializačná hodnota bude 0. Ten callback má vždy dva parametre, akumulátor. Akumulátor môžeme nazvať tento raz súčet. A prvky toho pola môžeme nazvať počet trofejí. Použijem len počet. No ako teraz získam ten súčet? Nesmiem zabudnúť na návratovú hodnotu pre ten akumulátor, takže vrátiť súčet. A teraz ako ten súčet získam? Tak, že mohol by som to dať do dvoch riadkov, ale použijem to do jedného, takže idem to opraviť. Takže vrátime hneď súčet plus počet. Súčet bude na úvod 0, ak to bude tento tenista, 0 plus 6 je 6, 6 sa zachová v tom akumulátore, potom sa prída k tomu jednotka, potom osmička, potom 5. Môžeme si vyskúšať, že či to funguje. Áno. Ale dá sa to zjednodušiť, pretože toto je jednoduchý výpočet, je to jediný riadok kódu. Tak zbavím sa týchto množinových zátvoriek a vtedy nemusím používať to kľúčové slovo return, takže môžem to dať takto. Všetko môžem presunúť na jeden riadok, aj toto. Vtedy, keď sa zbavím tej zátvorky, sa tu nedáva bodkočiarka a úvodná hodnota pre ten akumulátor súčet je 0. Môžem vyskúšať, či je to v poriadku. Áno. A v tomto prípade dokonca nemusím ani začať s tou úvodnou hodnotou 0. Môžeme to dať takto. Keď nemáme tú úvodnú hodnotu pre akumulátor, tak si zoberie vždycky prvé číslo.
a to počet začne v tomto prípade od jednotky, v tomto prípade od jednásky a v tomto prípade od tejto nuly. Vyskúšame si aj toto, či to funguje. Stále je to v poriadku. Dúfam, že sa vám táto čertovsky dobrá lekcia páčila.